dneska krásne. Zase budem chytať túto na týchto schodíkoch. Tajomných. Uvidíme, čo sa tam bude schovávať. Vybehol som si dneska na váh. Vyskúšam bolognesku. 1. november, 7 hodín ráno, slnko vychádza. Mohli by nejakí kapríci prísť. Naposledy ma tu kapríci riadne vycvičili. Dneska dúfam, že budú aj pleskáče, také krásne ako boli naposledy, ale aj kapríci. Pripravil som si pre nich. Uvidíme, či to vôbec bude fungovať, ale sám som zvedavý. Marine Classic, Marcel van den Ende. Dám tam 1, 2, 3 sáčky. Usypem im tam trocha kukurice a rybačka môže začať. Krmivo má svetlú farbu. Sám som zvedavý, keď to namočím, dorobím, jak to zmení farbu navlhčením. No a či na to budú brať ryby. Slnečko krásne vychádza. Tak, toto sú vraj tie legendy. Tak, uvidíme. Tretí sáčok. Na toto krmivo mám takú mierku, že kilo suchej zmesi, pol litra vody. To je na úvod, dal som 3 sáčky, tak tam dám 1,5 litra vody na úvod. To krmivo má takú rybacú arómu, vyzerá, že bude dosť nasávať vody. Vždycky tieto krmiva sajú troška viacej, tak tam dám ešte o pol litra viacej. Tak, ono to vyzerá, ako keby som krmivo pokazil, ale tá zmes, ona si to pekne všetko vypije. Keď sa to premieša od spodu, stále to vyzerá ako pokazené krmivo, ale postupne to začne hustnúť z kraja, nasávať, všetky tie suché čiastočky začnú nasávať tú vodu a za pár minút z toho začne byť hustá hmota, ktorú treba následne len nechať odstať 5 až 10 minút, potom pretlačiť cez sito. Nemiešať vrtačkou, to krmivo mám pocit, že sa potom takým spôsobom zabije. Samozrejme, každý má iné metódy, ale ako to robím ja. Možno je to zlé, možno je to dobré, ale už to tak robím nejaké 2 roky a funguje mi to. Tak, čo sa týka montáže, tá je úplne jednoduchá. Keďže je voda studenšia, stále mám silom také prírodnej, naturálnej farby, ono v podstate není ani moc vidieť, len na svetlom podklade. Hrubka 0,18, háčik som dal veľkosť 12, keďže budem chytať na kukuricu, takýto tvár. Dĺžku pólovka 15 cm náväzec o hrúbke 0,14. No a keďže je tu hlboká voda, pomerne hlboká, skoro až 5 metrov, tak nechal som si dlhší rozostup medzi olovkami a hlavnou záťažou. A hlavnú záťaž mám potom urobenú s bročkou a torpilky dovážené na plaváčik o hmotnosti 5 gramov, takže aby bolo vidieť aj citlivé zábery, budem to aj pridržiavať, vodiť, budem sa s tým tak hrať, tak aby to ako celé fungovalo. No a to zdanlivo pokazené krmivo už po 5 minútach
to pekne nasalo vodu a takto to vyzerá. Takto to vyzerá preosiaté. Čiže úplne úžasné. Ono ešte dojde. Ono bude ešte nasávať tú vodu, nažívať, ale má úplne perfektnú konzistenciu. Celé krmivo, ktoré nám pekne smavlo tým navlhčením, obohatíme ešte vločkou. Takáto obyčajná vločka. Je to vločka, ktorá leží na dne. Dáme im tam troška peliet, s tým nie je niečo pokaziť, tí ryby to tu majú radi. Ide zima, takže budú chcieť určite viacej. No a kukurica. Nedáme im veľa, tak troška, aby to bolo obohatené o nejakú hrubú zložku. Nech tí kaprice si tam prídu dzopkať. No a poriadne im treba tie gule utiahnuť, aby tá kukurica sa hneď nevyplavovala z toho. Tak to potom vypadá. Tak, gule sú hotové. Môžeme to tam nahádzať. Chytať zase budem túto kúsok, je kalná voda troška, tak uvidíme, ako sa s tým ryby vysporiadajú. Chytať budem zase len túto kúsok. Nahádžeme im to tam všetko. Pekne ťažké gule utiahnuté, aby to rýchlo išlo dole a nesplavilo mi to niekde inde. Tak, plastelinka šup. Dobre, kybel prázdny, ideme na to. 4 zábery som už mal na kukuričku, za každým som zaluftoval. Tu pekne držím pomaličky. To teče. Ryba tam je, lebo bublinky vychádzajú, ale nie a nie sa do nej trafiť. Je tá ryba taká opatrná. Takto. Im to tu nechám vyklesať. Plávačik sa pekne uloží. V podstate na 5 metrový prúd je tu 4 metre vody. A jak sa to tam sadne okolo tých schodíkov, tak tá ryba sa tam niekde bude motať určite a si to cucne. No. Už sa prúd ohýba. Neviem, čo to bude. Á, pekná lopatka. Krásne nám rybky berú. Pleskáč nám to zachutila. Takýto pleskáčik. Nádhera. Všetko také 1,5 kg ryby. Nádhera, radosť chytať. A potvorka. Tak. Rybka sa nám rozbehla. Takéto pekné. Takéto pekné rybičky sa rozbehli. Tak, šupne nám sme do vody. Tak, dneska som
nemal moc času, po 2 hodinkách sa prišlo pozrieť na krmivo asi 10 až 15 pleskáčov. Boli krásne ryby, kapor ani jeden. Neviem, asi toto krmivo viacej vyhovovalo skutočne tým pleskáčom. Nemal som to vôbec zostrojené na pleskáče, takže si myslím, že stojí za to vyskúšať pleskáče ešte aj na montáž pre ňu určenú a určite sa sem ešte vyberem, aby som sa im pozrel na zubok. Dneska ale super rybačka, takže uvidíme.